ideme sem dať dlážbu. Dáme teraz všetko toto, čo je tu napreč. A bude na tom kameni dlážba 4x4. Prvé 4 dlážby sú položené. Ukladáme to priamo na kameň. Tak to bolo aspoň v rámci takej demo, čo ma tak uchvátilo, prečo takto urobiť, čiže to bolo položené priamo na kameni. Takže neodhrabávame to, dáme to na kameň. V začiatku to bolo trošku nestabilné na tom kameni, aj keď ten kameň už utlačený. Ale keď sme sa na ňo postavili a zaťažili, tak už zrazu tie kamene sa prestali hýbať, už sadli a on to aj s tou vlastnou hmotnosťou to vlastne postupne ešte sadne a pravdepodobne to bude tak, ako to bolo na tom demonstračnom alebo promo obrázku, kde to bolo tak iba na kameni postavené alebo položené. Takže uvidíme. Ešte nás čaká 12 dlažobných dlažieb, dlažobných kvázi kociek. Celková hmotnosť balenia je cez 32 kg, jedna dlažba má 16 kg. Medzi dlažbami dávame 10 cm rozostupy a na konci, keďže to chcem dávať licovať tu na s domčekom, základovou doskou, asi 25 cm dávame od kraja a na konci je tiež nejakých 25 cm. 25 cm sú kraje, keďže plocha je 3,2x3,2 a 10 cm sú rozostupy a dlažba je 60x60, respektíve 59,4 alebo 59,6 alebo 59,8 x 59,8, čiže kvázi 60x60 je dlažba. Takže uvidíme, ako to bude vyzerať v závere a či to všetko sadne a bude to už stabilné. Tady sme už v polovici. Teraz to ešte zaťažujeme a nechám to ešte zaťažené takýmito ťažkými dlažbami, aby to poriadne sadlo. Ešte nás čaká jedna polovica. Takže už je položených všetkých 16 dláždic. Uvidíme, ako to bude časom, či to ešte viac sadne, bude to pevnejšie. Tým, že aj ten kameň, aj keď bol ešte zhutnený, tak nie je v úplnej rovine, takže nie je to úplne ešte ideálne. Ale budú na tom ešte lavice a stôl, tak uvidíme. Druhá alternatíva je trošku odhrabať toho kameňa a dať to do toho kameňa, aby to bolo v tom kameni trochu. Teraz sú tam ešte zaťažové kocky, dlažice, aby to ešte viac sadlo. Uvidíme časom. Je to stabilné kvázi, nie je nejaký problém, ale sú niektoré nie ideálne polohy, že je vidno, že ten kameň, že máme to tam, napríklad vzadu je to trošku vyspadované, že tam asi potom dáme potom ešte kamene, to potom uvidíme časom. Ale zatiaľ toto je taký prvý nástrel. Takže už takto vyzerá vo finále. Lavice aj stôl je na kameni a to z toho dôvodu, to bol aj pôvodne zámer, my to také vypočítavali, alebo tak som to pôvodne myslel, ak by bol na dlážbe a bol by dážď, tak vlastne z tej dlážby tá voda nestečie a boli by nohy v dáždi, takto keď je to na kameni, tak vlastne z tých kameňov tá voda hneď stečie a tým pádom nebudú tie nohy podmočené. Takže takto to vyzerá vo finále. Uvidíme časom, aké to bude, ako to bude potom chodiť. Prípadne niektoré tie šikmy od nerovnosti ešte dorovnám. Uvidíme, ako to časom sadne. A jedna z alternatív je, že trošku odhrabeme a zahráme to do toho štrku, že odhrabeme ten štrk a zahráme to do toho štrku, aby to bolo v tom štrku priamo. To je druhá alternatíva. A ďalšia alternatíva je, že by to bolo ako chodník miesto nášľapákov. To je ďalšia alternatíva. Na záver ešte uvádzam také poznatky alebo súhrn alebo sumár z tohto postupu pokladania dlažby. Tým, že kameň predtým bol už utlačený žabou, tak bola vlastne tá dlažba celkom stabilná. Tým, že vzadu
ten kameň, aký bol utlačený žabou, nebol v rovine, išiel trošku do spádu, čo nebolo voľným okom viditeľné, tak si vlastne vyžaduje doplnenie kameňa, aby dlažobné kocky, alebo aby dlažba bola v rovine. Ale ak by som opäť robil takto dlažbu na kameni, tak v prípade, že mám už utlačený kameň žabou, tak opäť to len položím, ale tú dlažbu ešte obsypem kameňom, aby tá dlažba bola v tom kameni ako keby zapadnutá. Bolo by to aj krajšie, lebo naozaj táto dlažba 2 cm je dosť vysoká a zblízka to nevyzerá tak efektne, tak pekne ako z diaľky. Takže ak robíte dlažbu, ktorú pokladáte na kameň, alebo má byť na kameni, tak ju určite odporúčam obsypať kameňom, aby vyzerala, že je v kameni alebo v štrku. Bude to vyzerať oveľa lepšie, si myslím, takže to je taký ešte postreh na záver, ako by som toto riešenie vylepšil, aby to bolo ešte krajšie a ešte lepšie.